Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom si priblížime bitku o Zvolen z roku 1919, ktorej víťazstvo zbavilo Slovákov uhorskej nadvlády. Krátko po skončení Prvej svetovej vojny došlo 28. októbra 1918 k vyhláseniu nezávislosti a vzniku Prvej Československej republiky. Prvotné vojenské jednotky novovzniknutého štátu vo veľkej miere tvorené legionármi začali postupne obsadzovať územie Slovenska. Táto skutočnosť ale nehrala do karát bolševickej strane Maďarská republika rád, ktorá v tom čase dominovala v Budapešti. Záujmom tejto Maďarskej komunistickej republiky bolo spojenie s Ruskom a obnova Uhorska. Vďaka nároku Československa sa upravila v tom čase už druhá demarkačná línia a tak československé jednotky obsadili Šalgotarián a Miškolc. Tento čin vyvolal v Maďarsku zásadný odpor. Padla Károlího vláda a novovytvorená revolučná proletárska vláda Bélu Kuna vyhlásila ihneď diktatúru proletariátu a revolučnú vojnu okolitým krajinám. Naverbované maďarské pluky napadli v priebehu mája 1919 druhú pešiu divíziu pri Šalgotariáne a 6. divíziu v oblasti Miškolca, čím dosiahli viditeľné úspechy. Hneď na to zaútočili dvomi smermi na územie Slovenska, cez Košice na Prešov a cez Lučenec a Zvolen na Žilinu. V oblasti stredného Slovenska postupne dobili Krupinu, Levice, Banskú Štiavnicu a Zvolen. V noci z 31. mája na 1. júna 1919 sa stal hlavným veliteľom československých vojsk francúzsky generál Maurice Pelé. Ten bezodkladne odvolal veliteľa 2. divízie a nahradil ho plukovníkom Jozefom Šnejdárkom, ktorý skoncentroval potrebné jednotky na strednom Hrone a zaútočil. 10. júna zahájil Šnejdárek ofenzívu v smere na Banskú Štiavnicu cez Sklené Teplice na Teplu. Tejto brigáde velil major Bláha. Došlo tam ku zrážke s nepriateľom, ktorý ušiel bez boja do Štiavnice. Československé jednotky zaútočili hneď na mesto zo severu a západu a v priebehu 1 hodiny sa ho zmocnili. 11. júna prenikol kapitán Zacpal v čele práporu smerom na Hronskú Breznicu, dnes Hronská Dúbrava. Útok podporil aj kapitán Johannes s ozbrojeným vlakom. Obec so stanicou a križovatkou obsadili o 9:30. Ukoristili kanóny, improvizovaný pancierový vlak a strelivo. Druhý pancierový vlak zlikvidoval na Kremnickej trati nadporučík Janota, keď od železničnej stanice Stará Kremnička proti nemu po trati pustil železničný vagón naplnený koľajnicami. Druhá brigáda zatiaľ úspešne držala Badín. Maďarské červené vojska vyvinuli v smere na túto obec silnú paľbu, vznikol požiar a zhorelo 42 domov. Bojom na bodáky sa podarilo obrancom útok odraziť. 12. júna 1919 o 11:45 nariadil plukovník Šnejdárek plukovníkovi Hanákovi, aby pripravil na druhý deň, 13. júna, pred východom slnka sústredený útok na Zvolen. Ten začal prápor podplukovníka Kendlíka, a to od Badína cez Sielnicu a Kováčovú na Budču. Po nich o 4. hodine ráno vyrazili do útoku ďalšie prápory 2. brigády. Prápor majora Cipru smeroval od Badína cez Hájniky priamo na Zvolen, skupina podplukovníka Maršana a kapitána Maceka cez Vlkanovú na Sliač a Bakovú jamu. Postup majora Černocha bol pri Dolnej Mičinej zastavený. Šnejdárek 13. júna nariadil obchvatný útok na Zvolen. Po 4 hodinách boja obsadili jeho jednotky dominantné kóty a začal útok na kľúčové pozície maďarskej obrany. Okolo poludnia prvé jednotky dosiahli Zvolen a front bol prerazený do hĺbky 10 kilometrov. Do československých rúk sa tak dostal celý stredný tok Hronu a maďarské velenie už nemalo zálohy, ktorými by mohlo prielom zaceliť. Dobitie Zvolena znamenalo obrat v bojoch. Československá armáda sa ujala iniciatívy a zaútočila na Maďarov v 2 smeroch, na Levice a na Lučenec. Rozpútali sa týždňové boje, v ktorých boli vyčerpané všetky maďarské zálohy. Maďarské armádne velenie súhlasilo s prímerím a stiahlo sa za demarkačnú čiaru. Zaujímavosť. Šnejdárek mienil útočiť na Maďarov v smere Levice od severu. Francúzsky generál Schiller Alsasan mal útočiť zo západu. Maďarským bolševikom pravdepodobne velil Béla Kun. Keďže Šnejdárek nemal takmer žiadne zálohy, rozhodol sa prelesť. Zavolal si jedného z dôstojníkov a dal mu príkaz, aby vyrazil smerom ku Košiciam a vzal so sebou asi 100 vojakov v plátených uniformách. Títo vojaci si museli načerniť tváre a ruky a na hlavu si uviazať nie úplne biele šatky,
ako turbany. Na každej železničnej stanici potom museli vystúpiť, chodiť po peróne a hovoriť nahlas senegalsky. Dôstojník oponoval, že nemá ani jedného vojaka, ktorý vie senegalsky. Šnejdárek ho ubezpečil, že stačí, keď budú niečo nezrozumiteľne drmoliť, ale zrozumiteľné musí byť slovo Senegal. Počítal s tým, že nejeden maďarský špión sa tohto slovíčka chytí a údaje trochu preženie, aby dostal vyššiu odmenu. Senegalci vystúpili iba v Žiline a v Košiciach. No napriek tomu za 48 hodín v Pešti vedeli, že Franchet Desperej, vrchný veliteľ spojeneckej armády na Balkáne, poslal Šnejdárkovi cez Rumunsko ako zálohu 2 pluky Senegalcov, čiže asi 6 000 vojakov. Z Pešti sa potom dezinformácia dostala na front, kde mnoho maďarských vojakov nechcelo padnúť do zajatia a vrhalo sa do rieky zo strachu pred ľudožrútmi. Údajných Senegalcov tvorili mladí vojaci z Vršovíc v Prahe. Tu sa končí naše video o bitke o Zvolen. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Dúfame, že sa vám páčilo a našu snahu odmeníte lajkom, komentárom, odberom či prezdieľaním. Dovidenia pri ďalšom videu. Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Ďakujeme.